Ahoj, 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 ja som Macko Dobrá nálada, toto je nová časť mojej Minecrafter Show by ako Big U, takže zdravím vás pri sledovaní, dúfam, že sa nebude dneska koktať a ideme k prvej reportáži, takže zatiaľ. Vrhneme sa na prvé informácie zo séru. Ako isto viete, bol spustený dungeon, ktorý je rovno za mnou, áno, presne toto veľké, také veľké. Quest vám dá tento týpek menom ako Big U, samozrejme ja som originál, on je iba NPC kópia, nakoľko ja mám diamantové adidasy, ale to isto viete. Takže dávam quest. Tento quest sa dá opakovať raz za 24 hodín. Proste, keď ho odovzdáte, musíte 24 hodín počkať, keď ho môžete znovu nabrať. Teraz si ukážeme, ako budete pri tomto queste postupovať. Takže začneme. Tu si naberiete už spomenutý quest. Ďalej prídete za týmto čávom, ktorý vám dá ďalšiu úlohu. Ďalej, keď prejdete popri mnoho píčovinách, tak prídete k tomuto týpkovi, ktorý vám povie zase čo ďalej. Doposiaľ všetci vraveli, aby ste išli ďalej, ale tento vám zadá úlohu, aby ste zabili veľa monštier. Takže keď zabijete veľa monštier, tak sa presuniete ďalej a keď zabijete 600-500 monštier, ktoré ste mali práve zabiť, tak prídete k čávovi Dermovi. Tento Derm vám povie zase niečo nečakané. Áno, povie vám, choďte ďalej. A áno, nie, toto nie je ešte koniec. Tento týpek vám povie zase niečo zásadné. Áno, máte ísť ďalej. Fakt super. Ahoj. A teraz konečne trošku akcie, lebo celý dungeon bol nudný. Budete si musieť čapnúť. Ak sa neutopíte, tak môžete ísť ďalej. Takže nakoniec prídete zase za ako Big Uom. Ten vám dá dvakrát diamantový dildo, potom vám dá Adidas vestu a 5000 expo, čo by malo byť asi 40 levelov, lebo určite ich nemáte dosť. Určite nie. Určite. Rochlinka sa rozhodla bojovať proti hejtu. Áno, už nechceme nikoho hejtovať, je to síce od nás nečakané, ale je to tak. Samozrejme ďakujeme aj všetkým hejterom, ktorí sledujú toto video a dajú svoje dislajky. Po čítaní všetkých dislajkov sme prišli na to, že nám dosť pomáhate, nakoľko všetky vaše dislajky znamenajú asi tak jedno prezretie videa minimálne. Takže celkom úctyhodné číslo. A takisto nás musíte mať asi aj v odberoch, nakoľko tie dislajky pribúdajú rýchlo po odovzdatí videa. Ak nás nemáte v odberoch, tak nám určite klikáte furt na kanál a pozeráte, či nemáme nejaké nové video. Samozrejme, to nám tiež pribúda. Pozrite kanálu. Ty vole, nejaká je tu. No piče. Nasledujúca časť tohto videa je úplne nepodstatná. Iba som vám chcel ukázať túto kravu. Čau. Náš nábor bol celkom vydarený, až na to, že niektorí ľudia mi ničili moje recné obvody, čo ma značne sere. Ale vidíte, moje 2x3 dvere stále fungujú. Za zničené recné obvody sa mi síce snažili ospravedlniť, ale povedzme si pravdu. Chcel postaviť obyčajné 4x4 dvere. Celkom trapas. Ahoj. No, vidíte? No, čo je toto? No, povedzte mi. No, má to vôbec nejakú tu charakter? Nie. Charakter či? No, nie. Takže máme nových členov, sú 4 pokiaľ viem, alebo 5. Takže momentálne máme už všetkého dostatok kamier a hercov a proste ľudí, čo budú ochotní pracovať za minimálnu mzdu. Takže teraz dúfam a očakávam, že môžeme už konečne sa pustiť do veľkých projektov. Presunieme sa ďalej, kam si o veľkých projektoch budeme hovoriť. Kde si o veľkých projektoch povieme všetko. Od úplného plánku až po veľký obsidian. Budeme si o tých veľkých projektoch proste hovoriť. Keď sme pri tých veľkých projektoch, takže počkajte si. Áno, možno znovu natočíme Last Legend druhú časť, Golden Sword. Áno, máme už dostatok ľudí na to, všetko vybavenie, server, proste teraz by to šlo. Lenže ako poznáte naše sľuby, skutky, ľudky, ale tak proste budeme sa o to snažiť. Bolo by ideálne, aby sme už spravili niečo poriadne a poriadne a je stále poriadne. Nehal som sa o nich. Zatiaľ v prvom a momentálne zatiaľ aj v poslednom hlasovaní ste si vybrali ako ďalšiu quest lokáciu Sky City. Takže vybudoval som ju a aj questy navrhol. Všetky príbeh k tomuto miestu by sa mal viazať tým, že prišiel zlý inžinier a začal tu spawnovať mobov. Nie ani spawnovať, ale proste
začal s nimi robiť zlé pokusy a majú tu mobov a proste všetky questy sú ohľadne zombie a proste prídete k nemu a podpalíte ho a ste šťastní. Nemáte čo riešiť. Vyjadrím sa k posledným komentárom, čo ste zanechali pod videom. Veľa ľudí ma potešilo, ale samozrejme bola tam aj kritika, za ktorú som samozrejme vďačný. Lebo určite je lepšia kritika, keď dáte vlastne diss, tak je určite lepšia aj kritika k tomu, ako keď dáte diss a poviete si la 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 la. Žialalala. No nič, takže prečítame si komentár tohto užívateľa. Užívateľ sa volá no go. Komentár je: zdravím, tentokrát dávam diss. Je to dlouhé a nudné, moderátorovi není moc rozumět. A přece moderátor, co neumí žít splynul ani jednu větu, není moderátor. Tentokrát som sa momentálne snažil hovoriť celkom plynule. Všetko je, dá sa povedať, také interaktívne, čiže čo ma napadne, to poviem. Väčšinou tie texty nemám pripravené, za čo ma aj Jake hejtuje, ktorý to musí neustále natáčať, takže ide mi tu najmä o tie faily, presne, faily som chcel. Proste ide mi tu o tie faily. Takže preto sa asi tak väčšinou niekedy sekám a budem sa snažiť čo to najviac obmedziť. Keď dávaš dislike, dobre, nemám čo vytknúť, keď si napísal kritiku a to, že mi nie je rozumieť, tak prepáč mi, ale asi to bude kompatibilitou češtiny a slovenčiny, nakoľko väčšina Čechov nerozumie Slovákom a naopak to ani veľmi nie je, Slováci väčšinou rozumejú. Ale to nevadí, takže proste keď nenutím ťa to pozerať, nič viac o tom nepoviem. Samozrejme ďakujem za kritiku. Ďalej by sme si ešte niečo povedali o vývoje serveru, nakoľko máme v PvP dosť veľkú konkurenciu a PvP mňa osobne ani nejak veľmi nebaví. Sice to nie je moja vec. Proste ide o to, že rozmýšľame o townoch. Čiže musíte mať ekonomiku a všetko, aby ste si mohli založiť mesto a vlastne mesto rozvíjate. Samozrejme ostali by aj questy a všetko podobné, lebo celkom to tvorenie ma nejak chytilo. Takže asi tak, mohli by ste sa k tomu vyjadriť, ale mám taký pocit, že ešte spravíme informačku presne o tom, čo všetko plánujeme teda s tým serverom a kde by ste sa ozvali najviac v diskusii. Ďakujem, že ste to zhliadli. Ak ste to zhliadli, tak ste to zhliadli a ja vám za to ďakujem. Prosím vás, potvrďte odber. Tu máte Facebook, tu máte fórum, niekde tu, nie? Možno to by malo byť TNTčko. Tam dole je určite like, pozrite sa úplne tam dole. Tam dole, vidíte? Tam, sakra, zase moje štúdio. Nič, proste pozrite sa tam dole, je tam určite like, kliknite naň. Nie, že nie. Fakt nie, že nie, proste musíte ho tam dať, inak to nebude. A samozrejme napíšte svoj komentár a dajte mi aj dislike, keď sa vám nepáči, že sa sekám, ale proste mne to inak už nepôjde, hádam. Proste dajte like, dajte dislike a dajte komentár zároveň. To je asi tak všetko, čo by som chcel. Ešte by som mal asi nejakú otázku, ale neviem akú. Takže si nejako rýchlo rozmyslím na mieste, dokým tu stojím a povieme si o nej viac. Máte radi Jacoba alebo mňa ako Jakobího? Vyjadrite sa do komentárov, aby to nebolo len také suché, proste chcem mať toto video komentované a dislikenuté a všetko proste, takže ďakujem, toľko asi moje trápenie pre dnešný diel. A dúfam, že bol dostatočne trápny, aby som ho mohol uploadnúť a to je všetko. Takže ako bolo minulé, tak nasledujú dosť vulgárne videjka, a.k.a. nepodarené scény. Takže ja sa s vami lúčim, a.k.a. Jakobigiu, váš Macko dobrý narkoman a všetko ostatné. A pamätajte. Neviem na čo. Proste pamätajte. Takže ešte som zabudol na poslednú otázku. Je to stream. Chcete, aby sme streamovali, proste dohodneme sa v sobotu a proste sa dohodneme a budeme streamovať hocičo. Neviem, nejaké hry alebo niečo. Ľudia nám dajte nápady, ale že či by ste to brali. Či? Prečo nebucha TNT? Prečo? No nič, to je asi koniec. Ahoj, ja som Macko dobrý narkoman a toto je moja show. Nie, toto tam asi
Do piči my už točíme, čo? Sakra. Takže nazdar, nazdar. Nie, ani toto tam nepoužijeme. Ahoj, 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 ja som Macko Dobrá nálada a toto je ďalšia časť mojej show. Prečo si otočený onej chrbtom ku mne? Ahoj, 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 ja som Macko Dobrá nálada, a.k.a. Jakubik Ju a dneska si zas povieme niečo o Rocklinke Production. Takže ak si hejter, rovno tam sa je dislike a pal do piče. Nie, toto bude vo vystrihnutých. Toto nemôžem použiť. Doposiaľ vám všetci týpkovia vraveli, aby ste išli ďalej, ale tento kokotko menom zabil. Nie, to tam nedáme. Doposiaľ vám všetci týpkovia vraveli, aby ste išli iba ďalej, ale tento týpek, ktorý sa volá Zabil. Áno, je to iba kvôli tomu, že máme na Zabil, nie kvôli tomu skinu teplému. No a sme práve tam ďalej. Tam to si strihnem. A teraz si dáme trošku akcie. Budete už konečne musieť spraviť niečo dôležité. Dvakrát zlatý dildo. Nie, diamantový dildo. Presne, diamantový dildo. To je asi tak všetko, čo by vám mohol dať. Teda, či? A dávam chainmail. Tu ako... Síce sme hovorili o veľkých projektoch, ale toto je veľký projekt, ale netýka sa videí. Sú to piškvorky 10x10, ktoré sa túto styl snaží zo všetkých svojich síl spraviť, ale pozrite, my mu spravíme len toto s týmito redstone, neviem čím a proste ma potom. A to je na tomto najväčšia zábava. A preto to všetko robím. Sakra, ten si to už nespraví dokopy. Užívateľ TROOOONG napísal: Zdravím, tentokrát dávam disk. Je to dlouhé a nudné. Moderátorovi... Ešte raz, lebo za toto by ma zdisoval znovu. Tieto kresla sú nejaké pohodlné. Ja som strný.